Dobrý deň, sme študentky Univerzity Komenského. Voláme sa Denisa Garejová, Sabina Krištofíková, Janka Horniak a Kristina Surgentová. Dnes by sme vám chceli predstaviť náš projekt semestrálny TatraSuite na predmet digitálny marketing. Začali by sme možno profilom podniku. Vybrali sme si spoločnosť TatraSuite, SuiteSox, ktorý má už dlhoročnú tradíciu. Od roku 1934 bol založený pánom Baťom a sídlí momentálne v Svite. A je to vlastne akciová spoločnosť a ich hlavnou činnosťou je výroba ponožiek, pančušiek a okrajovo aj spodného prádla. Tak začali by sme možno tým, že čo je produktom tejto firmy. Sú to výrobky z bavlny, buď teda 100% zloženie bavlny, alebo potom je kombinovaná s rôznymi elastickými vláknami, alebo napríklad striebornými vláknami, ktoré pôsobia antibakteriálne. Vyrábajú jednak klasické ponožky, potom športové ponožky pre športovcov alebo turistov napríklad. Potom zdravotné ponožky pre ľudí, ktorí majú rôzne zdravotné problémy s nohami, napríklad cukrovkári, alebo keď niekomu veľmi opúchajú nohy, má krčové žily a podobne. Taktiež majú sortiment dizajnových ponožiek, ktoré majú trochu zaujímavejší dizajn alebo vzory. A potom tiež vyrábajú pančušky pre deti. Medzi našich zákazníkov patria napríklad muži, ženy a deti hľadajúce kvalitné a pohodlné ponožky, športovci, jednotlivci a športové tímy, osoby s citlivou pokožkou alebo so špecifickými zdravotnými potrebami a v neposlednom rade ľudia sledujúce módne trendy alebo prípadne dizajnové ponožky. Čím je náš produkt odlišný a výnimočný? Ponúkame dlhoročnú tradíciu a skúsenosti. Naše produkty sú garanciou kvality a ekologického prístupu, najmä vďaka certifikátu na systém riadenia kvality a certifikátu kvality. Tiež ponúkame široký sortiment pre rôzne vekové kategórie a príležitosti. A kúpou produktov TatraSuite zákazníci podporujú slovenskú výrobu a zamestnanosť v regióne. Prečo si má niekto kúpiť naše produkty? Naše produkty sú spoľahlivé a kvalitné, tiež ponúkajú komfort a funkčnosť, sú štýlové a dizajnové, ale najmä sú vyrobené z ekologického materiálu a z udržateľnej výroby. Tiež výberom produktov TatraSuite zákazníci podporujú domácu výrobu s bohatou históriou a zodpovedným prístupom k životnému prostrediu. Ďalej sme si urobili analýzu sociálnych sietí. TatraSuite má na Instagrame aktuálne okolo 8890 sledovateľov, čo poskytuje veľmi dobrý základ pre budovanie interakcie. A aktuálne tam nájdeme aj na ich Instagrame 329 príspevkov, ktoré sú veľmi pekne a kvalitne vizuálne spracované, ako môžeme vidieť tuto na obrázku. Príspevky sa pridávajú približne 2 až 3 krát do týždňa a nájdeme tam napríklad zdieľané novinky o produktoch, módne tipy a zákaznícke fotorecenzie. Silnými stránkami Instagramu sú konzistencia a vizuálna kvalita, čiže príspevky sú veľmi dobre spracované, esteticky príťažlivé a jasne prezentujú produkty, vďaka čomu pôsobí Instagramový profil profesionálne. Taktiež tam nájdeme aj rozmanitosť obsahu, to znamená, že je tam rôzny mix produktových fotografií, módnych tipov a zákazníckych fotorecenzií.
Takže tuto môžeme vidieť vlastne rôzne fotky, ktoré sa na Instagrame nachádzajú, aj rôzne videá. Môžeme tam vidieť, že počet sledovaní alebo zobrazení je vlastne pri niektorých videách vyšší a niekedy nižší. Instagram sa vyznačuje estetickým a príťažlivým obsahom, ktorý zahŕňa kvalitné fotografie a vizuálne spracované príspevky udržiavajúce pozornosť publika. A okrem toho obsahuje videá a rôzne posolstvá, ktoré obohacujú celkový dojem. Tuto môžeme vidieť napríklad slabé stránky Instagramu, ako je napríklad nízka interakcia, že aj napriek veľkému počtu followerov je interakcia na príspevkoch pomerne nízka a chýbajú tam rôzne výzvy k akcii, ako napríklad súťaže alebo ankety. Potom je tam vlastne obmedzená spolupráca s influencermi, čiže nevyužívanie spolupráce s relevantnými influencermi, nízka frekvencia príspevkov, čiže nepravidelné zverejňovanie obsahu a nedostatočná propagácia, čiže nevyužívajú boostovanie príspevkov. Ďalej, ako môžeme vidieť, tu sa nachádza ich facebooková stránka, ktorá je na tom oveľa lepšie. TatraSuite má na Facebooku aktuálne okolo 14 000 sledovateľov a 13 000 označení páči sa mi to, čo je v porovnaní vlastne s tým Instagramom o mnoho viac a vlastne poskytuje veľmi dobrý základ pre budovanie interakcie. Silné stránky Facebooku. Príspevky obsahujú profesionálne fotografie a grafiku, ktoré efektívne prezentujú produkty a posilňujú vizuálnu identitu značky. Pravidelné zdieľané fotorecenzie spokojných zákazníkov, reálne skúsenosti s produktmi, čo posilňuje vlastne dôveryhodnosť značky. Ich prítomnosť na platforme je vlastne dlhodobá, to znamená, že je tam vlastne aktívna správa stránky počas viacerých rokov, čo prispieva k budovaniu dôveryhodnosti a lojality medzi zákazníkmi. Takže čo by sme odporúčili zlepšiť? Určite jednoznačne zvýšiť interaktivitu, to znamená organizovať nejaké mesačné súťaže a výzvy, rôzne ankety, otázky aspoň raz týždenne. Potom mohli by sme zaradiť taktiež aj nejaké živé vysielanie, taktiež s nejakými otázkami a odpovediami. A taktiež by bolo vhodné vytvoriť publikačný plán a stanoviť si vlastne frekvenciu publikovania. Ďalej by bolo vhodné využívať viacej videí, to znamená reelsov, publikovať nejaké krátke videá, prezentujúce nové produkty, tipy a podobne. A taktiež samozrejme živé vysielania. Taktiež by bolo vhodné vlastne zorganizovať spolupráce s relevantnými influencermi a hlavne, aby boli dôveryhodní. Taktiež je vhodné investovať do kvalitných partnerstiev, čiže nie iba do influencerov, ktorí vlastne odprezentujú produkt iba kvôli zisku. Ďalej je vhodné vytvoriť YouTube a TikTok kanály, keďže vlastne TatraSuite tieto kanály nemá. A mohol by tam vlastne prezentovať nejaké vtipné videá a osloviť tým väčšie množstvo potenciálnych zákazníkov. Ďalej máme napríklad príklad mesačného publikačného plánu, vlastne ako by mohol vyzerať a to je asi všetko. Dobre, preberám slovo a rada by som opísala marketingový plán pre spoločnosť TatraSuite, ktorý sme si vypracovali a v podstate bude zahŕňať takých 9 bodíkov, ktoré sme si aj preberali a učili sa, konkrétne cieľe a víziu, analýzu trhovú cieľovú skupinu, marketingovú stratégiu, marketingové kanály, taktické aktivity, rozpočet, časový harmonogram a meranie a kontrolu. Prejdem teda jednotlivo ku každému z týchto bodov. Ako prvý teda máme cieľe a víziu, tak našim základným cieľom je určite ako pri každom jednom
nejakom podnikateľovi zvýšiť predaj o 20% v nasledujúcom roku. Tiež by sme chceli získať nových zákazníkov, ideálne v rámci Slovenska a Česka, keďže tu pôsobíme najviac, ale samozrejme máme veľmi veľký záujem rozšíriť našu expanziu aj v rámci zahraničných trhov. Tiež chceme vybudovať silnejšiu značku, keďže oproti konkurencii sme o dosť lepšie na tom, čo sa týka kvality a tiež aj skrz trvalú udržateľnosť sme na tom oveľa lepšie. Ďalej by sme radi navrhli nejaké inovácie v rámci nášho produktového portfólia, keďže máme produktov síce mnoho, ale inovácie a nejaké obmeny v rámci tých produktov by určite boli prospešné. Tiež chceme celkovo posilniť náš firemný imidž a chceme sa propagovať a vidíme sa v budúcnosti teda najmä ako ekologická značka, čo je teda našou najväčšou výhodou. Radi by sme tiež podporili nejaké lokálne komunity, či už ide o nejaké zariadenia pre sociálne slabších, alebo teda podporu napríklad nejakých nádejných športovcov, keďže ako kolegynky spomínali, máme tam aj športové oblečenie a športové ponožky, teda ponožky pre športovcov. Takže zanalyzovali sme si trh a určili sme si teda nejaké trendy. Aktuálnymi trendami sú určite rast ekologickej výroby a trvalej udržateľnosti, čomu sa venuje v dnešnej dobe čím ďalej tým viac pozornosti. Rovnako je tak aj zvýšený dopyt po kvalitných a lokálnych produktoch, čo je pre nás veľkým plusom, keďže my si vyrábame produkty lokálne a teda z kvalitných materiálov. V rámci Slovenska tiež narastol počet online nákupov v rámci nášho regiónu. A tiež je veľmi veľký alebo výrazný dôraz na minimalizmus a kvalitný dizajn. Čo sa týka našej konkurencie, tak lokálne registrujeme najmä teda dve najväčšie konkurencie, konkrétne ide o Dedoles a Fusakle. A z toho globálneho hľadiska našimi najväčšími konkurentmi sú teda Nike, Adidas, čo sú veľmi silné brandy, alebo teda tiež aj lacné alternatívy z Číny v podobe nejakých produktov zo Sheinu alebo AliExpressu. Tiež som vypracovala SWOT analýzu, v rámci ktorej máme uvedené silné a slabé stránky, alebo teda aj nejaké príležitosti či hrozby, ktoré nášmu brandu alebo teda našej značke hrozia. Ako najväčšie príležitosti považujeme práve to, čo som spomínala, a to je expanzia na zahraničné trhy, keďže sa chceme promovať ako ekologická značka a chceme sa teda rozrásť. Tiež nám veľmi hrá v prospech aj aktuálne narastajúci záujem o ekologické produkty a tiež by sme radi začali spoluprácu s lokálnymi influencermi, aby sme sa dostali čoraz viac na povedomie. Čo sa týka našej cieľovej skupiny, v rámci demografie by sme určili, že teda naša cieľová skupina by mala byť približne vo veku 25 až 55 rokov, ale samozrejme je to len nejaký približný údaj, keďže máme produkt pre ako deti, tak aj pre všetkých starších a aj športovcov, ale približne táto skupina podľa našich štatistík nakupuje naše produkty najviac. Čo sa týka pohlavia, nemáme tam určité jedno pohlavie, naše produkty slúžia ako pre mužov, tak aj pre ženy. Lokalita je teda najmä Slovensko a Čechy s potenciálnou expanziou v rámci zahraničných trhov. Psychografické charakteristiky, ktoré sme zistili, je to, že zákazníci hľadajú najmä kvalitu, ekologickosť a tiež lokálne produkty, sú motivovaní zodpovedným spotrebiteľským správaním a udržateľnosťou a preferujú teda najmä minimalizmus a prémiový dizajn, ktorým disponujeme. Behaviorálne údaje sú teda najmä najväčším alebo najlepším behaviorálnym údajom je preferencia online nákupov, čiže skrz e-shop, ktorý v podstate aj máme. A aktívne sledovanie akcií a noviniek na sociálnych sieťach a hľadanie exkluzívnych dizajnov, čo sme teda navrhli aj trošku zlepšiť a viac promovať. Naša marketingová stratégia sa skladá samozrejme z produktovej stratégie, cenovej stratégie, propagačnej stratégie a distribučnej stratégie. V rámci produktovej stratégie by sme určite zaviedli ešte nejakú vyššiu radu edícií ponožiek, ktorá by bola viac ekologická a mala byť napríklad aj nejaký certifikát o ekologickosti. Tiež by sme rozšírili naše portfólio o nejaké špeciálne edície, či už športové a outdoorové kolekcie, alebo teda konkrétne by sme navrhli aj nejakú špeciálnu turistickú kolekciu, keďže sme teda Tatrasfit a kto iný by to mal navrh, keď nie my. A tiež možnosť nejakých personalizovaných produktov, ktoré si myslím, že by naozaj každý ocenil ako vhodný nejaký darček alebo podobne. Čo sa týka cenovej stratégie,
Navrhli by sme nejaké rozličné špeciálne balíčky, špeciálne zľavy, či už v období nejakých sviatkov, alebo tiež by som navrhla nejaké množstevné zľavy pri väčšom nákupe, aby to bolo pre zákazníkov o to výhodnejšie. Tiež navrhujeme mať vlastné vernostné programy pre našich pravidelných zákazníkov. A propagačnú stratégiu by sme prevažne komunikovali skrz naše sociálne siete, ktoré chceme určite posilniť, prevažne skrz karuzely v rámci Facebooku, ale samozrejme teda aj Instagram. A ako kolegynky spomínali, veľmi radi by sme rozšili naše obzory a pridali k tomu aj sociálne siete ako TikTok a YouTube, kde by sme vedeli viac propagovať a ukázať možno práve tú kvalitu našich produktov prostredníctvom nejakého videa. Distribučná stratégia, chceli by sme rozšíriť predaje prostredníctvom rozličných partnerstiev alebo sponzoringov. Prípadne by sme chceli osloviť možno nejaké podujatia a eventy či už v okolí alebo v rámci Slovenska, zatiaľ v rámci Slovenska. Napríklad nám napadlo jedno pekné športové podujatie Spartan Race, kde by sme vlastne tieto produkty mohli predávať, prípadne zasponzorovať práve zúčastnených. Marketingové kanály. Takže určite primárne by sme všetko komunikovali v rámci online kanálov, kde teda vlastne spadajú teda sociálne siete, ako Facebook, Instagram, ktoré máme. A ako som spomínala aj ja, aj moja kolegynka, tak by sme tam pridali YouTube a TikTok. Ďalej sú tu určite PPC, reklamy, email marketing, pridali by sme newsletter alebo rozličné personalizované kampane, či už napríklad k nejakému sviatku alebo podobne. Určite by sme rozšírili naše obzory aj do offlineu, kde by sme konkrétne pridali či už nejaké rádia, nejaké out of home billboardy alebo nejaké CLBčka. Prípadne možno pripravili nejaké letačky, ktoré by sa dali rozdávať lokálne, inzercie a pri možno už lepšej a väčšej expanzii by sme si trúfli aj na televíziu. Opäť, ako som spomínala, navrhujeme aj zúčastnenie sa v rámci nejakých eventov či veľtrhov na Slovensku, ale aj v zahraničí postupne. Tiež by sme sa radi zapájali do PR aktivít, či už by to boli nejaké články v médiách, alebo by sme sa zúčastňovali rozličných aktivít. Čo sa týka taktických aktivít, tam by sme veľmi radi zorganizovali nejaké súťaže prostredníctvom sociálnych sietí, aby sme rozšírili o sebe viac povedomie, aby sme ešte viac podporili práve tie dosahy v rámci našich sociálnych sietí. Tiež by sme radi oslovili čo najväčšie publikum prostredníctvom spolupráce s influencermi. Navrhli by sme rozličné sezónne aktivity, ktoré by boli zamerané napríklad na nejaké darčeky, keďže ponožky sú taký veľmi pekný a univerzálny darček, napríklad teda vianočné, alebo ak by boli aj personalizované, naozaj je to veľmi celkom cenovo dostupný produkt, ktorý si môže dovoliť každý a v neposlednom rade každý ho aj potrebuje, takže veľmi pekný darček. A tiež by som teda navrhla množstevné výhodné ceny a nejaké špeciálne narodeninové zľavy, napríklad zaslané prostredníctvom newsletteru. Čo sa týka rozpočtu, najviac tých financií by sme venovali určite konkrétne online marketingu, tiež nemôžeme zabudnúť teda na offline marketing, ďalej na PR aktivity a samozrejme musíme počítať aj s nejakou rezervou, ktorá môže slúžiť v rámci neplánovaných výdavkov, ktoré nám môžu vzniknúť. Na ukážku som pripravila taký harmonogram na rok 2025, aspoň približný, ako by sme si predstavili možno nejaké naše tie kampane. Máme tam v rámci začiatku roka nejaké novoročné kampane a zľavy. Konkrétne veľmi peknú kampaň vkročíte do nového roka s tou správnou nohou v tej správnej ponožke. Opäť tam máme v rámci jary prípravu jarných kolekcií a ich propagáciu. Išlo by o nejaké špeciálne farebné kolekcie a ekologické edície. Potom v rámci mája by sme začali sa viac venovať tým športovým eventom a teda tej športovej kolekcii. Riešili by sme tam rozličné partnerstvá a kampane. Mohli by sme predstaviť novú turistickú kolekciu. V rámci júna by sme sa venovali samozrejme aj letným kampaniám, najmä teda pre športovcov. A keďže ľudia v lete chodia väčšinou bosí, navrhujeme vymyslieť kampaň Ani v lete nebuď bosý, Tatrasvit sa dobre nosí. Takže tak. A koncom augusta a v septembri by sme určite začali s promom aj návrat do školy, nejaká špeciálna limitovaná edícia pre detičky a postupne na jeseň od októbra by sme začali propagovať našu zimnú edíciu ponožiek, vytvoriť tam rôzne vianočné kampane, v neposlednom rade samozrejme v novembri Black Friday
a na december špeciálnu edíciu vianočných ponožiek, výhodných balíčkov a darčekových setov. Samozrejme, nesmieme zabudnúť na meranie a kontrolu, takže pravidelne si budeme kontrolovať všetky tieto údaje a na základe toho vieme potom zistiť, ako náš podnik profituje a ako sme na tom. Takže toto je za nás asi všetko a ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť. Dúfame, že sa vám náš projekt páčil a budeme radi za nejaký feedback a za spätnú väzbu. Ďakujeme pekne.